Zdravím vás pri novom videu, v ktorom sa vás chcem opýtať na zo pár vecí a plus na konci si predstavíme ako keby nového hrdinu, ktorý bude súčasťou Fragment Fúzie a plus aj nejaké ďalšie novinky si povieme. Čiže hneď na začiatok by som vám chcel povedať, že Dajme tomu pravidelne, sa pokúsim teraz nejako streamovať okolo obeda po obedia v takých nejakých časoch, čiže keby sa niečo chcete opýtať, tam je asi najlepšia možnosť. A ďalšia vec, cez víkend bude dvojnásobná šanca na Ancient Shardy, na tie modré. Um, ja asi svoje šardy otvorím na Discorde, uh, si s kamarátom, ako som to zvykol robiť na video, to mi príde najlepšie, ale uh, kopec ľudí sa ma pýtalo, či by som im neotvoril šardy, čiže asi na tom streame bude ako keby uh, na toto možnosť, um, čiže tí, ktorých by vás to zaujímalo, asi niekedy po obede v piatok, um, to ešte nejako upresním, dajme tomu, uh, by som spravil tie, to otváranie tých šard, um, plus teda akože... Um, Skoro každý deň uh, by som mal byť ako keby online um, a teda tam sa ma môžete ľahšie, dajme tomu, na niektoré veci o, o, opýtať, lebo vám ich môžem hneď ukázať alebo vy mne. Um, Čiže to by bola možno takáto, um, takáto jedna vec, ktorú som vám chcel oznámiť. Um, ďalšia by som sa vás chcel opýtať, že um, či vás zaujíma hlavne ten taký klasický content, či nejaké tie dungeony, nejaké video občas môjho účtu a občas nejaký guide alebo podobne. Alebo by som tam á, mohol vám napríklad á, predstaviť trochu viac aj tých Doom Tower bossov, napríklad by som išiel po jednom á, s tým, že by som á, vám tam ako keby povedal, aké taktiky už sú osvedčené proti tomu bossovi, á, čo vlastne on robí a, a teda ako sa proti tomu brániť, alebo ako, ako proti tomu á, bossovi, dajme tomu, útočiť. Či, či by vás vôbec zaujímal ten Doomtower kontent, uh, lebo je mi jasné, že není to ako keby zaujímavé úplne pre každého, ale napríklad uh, v tom mojom klane vidím, že častokrát sa ľudia pýtajú práve, uh, práve na Doom Tower bossov a ako keby nerozumejú tomu, hlavne karabovi a tomu uh, onemu Frostpavukovi. Či to bol bol Tower, ďalšia vec je Faction Wars, či vás to vôbec zaujíma. Uh, ja tie videá si aj tak budem robiť, ale uh, keby vidím, že to aspoň niekoho zaujíma, tak by to bolo možno. A trochu lepšie, ale keď vás to nezaujíma, ako však a, nič s tým nespravím a, to je v podstate tak asi všetko k tomu a, a to by bolo teda asi tak nejako všetko a, k tomuto, k tým otázkam čo som sa vás chcel opýtať a, fakt prosím vás, skúste možno mi odpovedať ako keby na, na niektoré tie veci aj, aj tí, ktorí a, bežne, dajme tomu, neodpovedáte v komentároch ja tu mám dosť ľudí čo um, do tých komentárov idú a niečo napíšu za čo som fakt vďačný a, a možno skúste odpovedať ako keby hlavne na ten Faction Wars alebo Doom Tower, alebo na tie streamy a, poprípade teda ten opening a možno aj tí, ktorí normálne by ste neodpovedali Dobre, A teraz už teda späť k tomu, od čoho tu sme a, a to je v podstate a, fragment Fúzia nová, a, nezapamätal som si jeho meno, <laughs> čo je trochu drapné ale volá sa Iron čosi. Um, je to uh, Spirit Ork, um, defenzívny typ, um, čo je dosť fajn, keď sa pozrieme, um, na, hop, keď sa pozrieme na Orkov, tak konečne um, Raid aj ako keby zobral do úvahy to, akí hrdinovia sú v tej Faction um, a spravili tu ako keby Spirit Orka, ktorý tu není ani jeden a spravili ho Defense Type, ktorý zase ani jedna legendárka nebola Defense Type, čiže z tohto hľadiska ako keby um, dobrá práca pretože um, častokrát nám dajú um, nejakého hrdinu ako napríklad bol Elegius, hej, už tam boli Traja modrí, aj keď tuto je to je zrovna celkom vyrovnané, ale niekde tiež akože veľa, veľa support hrdinov je tu, dajme tomu A proste je lepšie, keď dajú nejakého hrdinu, ktorého ako keby ta faction potrebuje ako keď um, recyklujú furt uh, ako keby ten istý typ um, čiže späť k tomu um, späť k tomuto hrdinovi a má 4 spely. Jeho a jednotka uh, útočí na 1 target a má 20% šancu na to, že um, zniží ako keby duration uh, všetkých buffov o jedno kolo. Pravdepodobne sa toto bude dať um, ako keby zvýšiť tá šance. ja odhadujem tak na 30%, možno na 35%, viac určite nie podľa mňa. Taká, um, taká ako keby nie nejaká úžasná jednotka, ale um, dajme tomu celkom v pohode. Uh, A2 Fearless Charge uh, dá 60% increase defense, čiže tu veľkú verziu na všetkých elajov na 3 kola, čo je fakt paráda. Na 3 kola dáva málo kto, ako keby um, tieto dobré buffy. A potom zautočí na jedného enemy, má 75% šancu s tým, že asi vybukovaná bude 100%, uh, že dá stun na jedno kolo. Ale uh, plus má teda zase hej tu 100% šancu na stun uh, na dve kola, ak ten target je pod dvoma alebo viac buffmi. Čiže keď ten target má, dajme tomu speed buff a ja neviem, a uh, tak increase, uh, tak by dostal stun ako keby na dve kola. Čo je celkom, celkom fajn. Um, s tým, že to má 4 kola cooldown, čiže možno vybukované na 3, to by bola fakt paráda, keby ste mohli mať ako keby... 100% času uh, increase defense na svojom týme, To by bolo naozaj akože um, unikátrem by som povedal. Uh, jeho A3, Battlestorm, uh, zautočí na všetkých enemy má 50% šancu, že dá provok na jedno kolo. Uh, dve veci sa mi tu nepáčia, ok, dopoviem to ešte. A zároveň dá 50% increase attack na všetkých enemí na dve kola. Ak, uh, ok, takto sa volá Iron Brago a má na sebe increase defense buff. Tri veci sa mi asi nepačia na tomto spele, ale aj tak sa mi ten hrdina celkovo páči. Um, čiže to, že má AOEčko je úplne super. Uh, to, že dáva provok je fajn, ale prečo je tam 50% na šanca, vybukované to bude pravdepodobne okolo 70%, plus minus 5 až 10. Uh, je prvá vec to, že není 100% šanca na ten provok. Druhá vec to, že ten provok je iba na jedno kolo. Predsa len je to legendárka, prečo by mal byť ako keby slabší ako napríklad Ambral, alebo uh, aj tá, ten nový ten, čo bol epická fúzia s um, Night Revenantou. Nepamätám si teraz presne, ak sa volá, ale, ale aj ten hrdina má podobnú ako keby šancu. Okay. Je tam potom tá druhá časť, že v podstate dáva decrease uh, atak na, na všetkých, ale tiež iba vtedy, ak už na sebe má increase defense. To znamená, že vy za tohto Iron Braga budete musieť používať ako keby prvú A2, aby tá A3 mala nejaký zmysel. A vy väčšinou chcete práve, že provoknúť. Um, oponentov hneď v tom prvom kole. Čiže trošku podľa mňa zle nadizajnované to je možno... Neviem. Ťažko povedať, či by sa mi viac nepáčilo napríklad, keby um, Keby ten increase defense bol spojený s provoukom a potom ten stán bol spojený s tým decrease attackom. Keby, keby tie spely sú ako keby um, vymenené tie, tie druhé polky, tak vtedy by to možno vyzeralo ako keby trochu lepšie a viac by to dávalo aspoň pre mňa zmysel. Každopádne, um, čo je na tomto hrdinovi fakt špecifické je uh, jeho pasívka, alebo teda štvrtý spel, dajme tomu um, a ten teda je, že um, zvyšuje defense všetkých spojencov o 10% uh, tohto hrdinu defense. To znamená, ak budete mať za toho Iron Braga 4000 defense, dáte si na seba increase defense buff, to znamená, že z tých 4000 zrazu plus ďalších 2200 alebo čo, zrazu máte 6000 defense a všetkým spojencom dáte 600 defense. Skúste si to, hej? 600 defense je akože naozaj, naozaj dosť. Je to podľa mňa pomoc dosť aj v tom Faction Wars, dosť aj v... Dungeonoch, dajme tomu pre tých slabších hráčov a, a pravdepodobne sa to bude dať využiť uh, v defenzívnych tímoch v arene akože ťažko ťažko povedať, že či zrovna bude nejaký úplne že úžasný, ale ja si myslím že napríklad u mňa asi bude mať miesto uh, v 3v3 arene do nejakého defenzívneho týmu Uvidíme, uvidíme, že aké bude mať prepočty na tých speloch a podobne. Ale um, ja, ako som vám v podstate už aj ukázal, tých orkov nemám nejakých našlapaných, mám tam v podstate iba vrázka, šamanku, nejaký rér a krílu, čiže um, ako keby každá pomoc uh, je vrovítaná. Um, čiže čiže ja určite pôjdem po, po tomto orkovi. Malo by to byť um, do takých nejakých asi dvoch týždňov. do konca januára by táto. Uh, fragmentová fúzia a mala ako keby začať a spolu s ňou vlastne by malo prísť aj um, dlho očakávané um, zvýšenie miesta. Um, čo sa týka miesta na hrdinov, um, tak pravdepodobne nám zvýšia iba, iba Volt. Um, niektorí ako keby hovoria, že možno toto hlavné, ale ja si myslím, že asi Volt zvýšia. Ten je teraz na 300, ak sa nemýlim, maximálny a um, ja si myslím, že to zvýšia iba o nejakých 100 uh, dajte vedieť, že ak sú nejaké presné čísla um, ja čo som nejako tak um, iba tak zbežne pozeral tak nikdy som nevidel nejaké presné čísla čo by povedali, iba že teda dojde k zvýšeniu a potom ďalšia vec, ktorú budú zvýšovať a to myslím si, že naozaj skoro všetci hráči uvítajú je zvýšenie um, artefakt slotov ako keby, alebo ako to povedať Um, teraz je momentálne 700, 700 ako na klasické, tak aj na um, tieto accessories. A um, mne to zatiaľ problém až tak nerobí, lebo um, si to celkom dobre manažujem, že viem proste cca aké mám itemy, ktoré môžem predávať a podobne, ale ľudia, ktorí ako keby sa v tom až tak um, nevyznajú v tom svojom inventári, tak častokrát mávajú full 700 a potom im chodia um, v podstate vždycky artefakty do schránky a potom je v tom chaos a musíte si to vyťahovať, musíte rýchlo predávať, je to predsa len ako keby, um, není to nič pohodlné, um, čiže toto je myslím si určite parádna zmena a podľa mňa by tam mali dať aspoň tisíc miesta ak nie viac, ale aspoň tisíc um, určite bude totálna hovadina, ak by to zvýšili iba o nejakých 100-200, myslím si, že to zvýšia aspoň na tisíc a po prípade kľudne aj na viac nevidím dôvod, prečo, prečo by to ako keby malo byť menej oni hovoria, že je to ako keby veľký nátlak na ich servery Neviem, či si môže normálne takáto multimiliónová spoločnosť uh, s miliónmi hráčov po celom svete takéto výhovorky ako keby dávať. Myslím si, že oni peniazy na servery na a podobne majú dosť a myslím si, že to je iba nejaká taká výhovorka, ale um, každopádne dúfam, že tá zmena bude čo najväčšia ale každopádne aj tak uh, si myslím, že väčšina ľudí, čo ma pozeráte, um, nie ste ako keby o moc ďalej ako ja čiže by ste nemali mať s tým inventárom ako keby problém ani teraz keby si správne ako keby manažujete že to, um, to, čo máte lebo častokrát uh, vy napríklad napíšete mi, že máte slabé artefakty, ale keď by som prišiel ku vám, tak ich máte 700. Na čo máte 700 slabých artefaktov? niečo také iba trochu na zamyslenie, ako keby ku koncu. Um, ďakujem, že ste si ako keby pozreli toto video, toto by bolo odo mňa uh, všetko. Um, som rád, že uh, ste komentovali, na čo som sa vás pýtal. Jop. A vidíme sa pri ďalšom videu, uh, ktoré už bude nejaké normálne a dlhšiu dobu už chcem uh, vám ukázať uh, Barbarianov Faction Wars 21, čiže to bude asi ďalšie video. A zatiaľ dovtedy, teda čauko.